Ideme. Starostlivosť o holuby je veľmi náročná, pretože prácu s holubmi si musíte totálne vážiť a robiť každý deň tak, ako si to holub predstavuje a nie ako vy, pretože holub vám odletí niekam, ale on vie presne, kedy sa má vrátiť a ja to robím už 12 rokov takto. Krmím ich novinami, takto s výtkami a to majú najradšej a vlastne z tých novín sa im dostávajú aj isté vedomosti, ktoré tie holuby nadobudnú. Takže, vidíte, no mám takéto 20-členné stádo, v podstate venujem sa tomu už tých 10 rokov, ako som hovoril. Toto je holub potolvár, holub sichravý, holub tenký, tam môžeme vidieť aj s tým priehlavkového holuba, on má tento taký fialový krk, takže je to veľmi zvláštne, no, tieto holuby. A je to veľká radosť inak, keď to človek má, lebo je to rarita, že človek sa už v dnešnej dobe tomu venuje. To sa nedá inak nazvať iba raritou. No. Prosím, mám tu holuby, tak len nevyplaš mi ich, dobre? No. Dobre. No, a čo, ako sa skladujú? Ako zabíjate ich, potom jete ich? Holubie mäso je veľmi dobré. Holubie mäso je fantastické, ale... Počkajte, tu mi jednu. Vždy musím zaháňať takto, no, dávame to, robíme z toho holubičia polievka je dobrá, alebo potom isté ešte s kombináciou ako žabatých cehienok a holuba, tak to je ideálne, to je na smotanie, holub na smotanie je fantastický. Máte doma aj žaby, teda? To len tak, ako ešte netier, čo mi dala minule a potom vlastne chováme ešte niečo. Čo? No, kamziky a tieto veci, proste také užitkové zvieratá. V byte. Nie je to problémové? Čo susedia na to? Nie. Susedia, tí sa nesťažujú, pretože bývame na prízemí a aj keď nejaký teda výkal presakuje cez stenu, tak to ide všetko do pivníc. Takže takto to, ale inak to riešime normálne igelitmi a všetko proste. A čo sex s pani manželkou? Nevyrušuje vás to? Sex s pani manželkou? No viete, ja vám poviem také tajomstvo, ale nemusíte to rozširovať. Hovorí sa, že holub dáva dvakrát toľko ako bežný člen, áno, čiže dvakrát taký sex zažijete, ako by to bolo normálne, lebo pri takom milostnom akte je najkrajšie, keď vám holub sedí proste na tými nožičkami, keď cupita vám na zadku, keď vám tam proste prestupuje a dáte si zrniečka, tak to nasypete dozadu, do tej polky a to je tak fantasticky príjemné, že keď vám tak ďobká, viete, tak drobučko len také, no, tak robí takými, no. Tak týmto ste si vybavili ďalšie interview v časopise Tabu. Ahoj, Marika. Áno, to je kamarátka jedna. Áno, to je syn, Jožko, no, ahoj, čau. No, tak zlož tašku a poď mi pomôcť potom, dobre? No. Takže aj syn sa tomu venuje tiež a syn je skladateľ a zložil mi pesničku aj Holubý dům a získalo to veľmi ako repertoári. Veľké uznanie, aj potom Jiří Schellinger to naspieval nám, aj dokonca bol na tejto farme. Takže... Majú vás radi? Majú. Pozrite sa. No áno, to už sú zvyknuté. Viete. Idem len tam ešte tam. Takto to funguje vlastne v tomto holubom spoločenstve, no. Takže vidíte, sú dokonale naučené a oni vedia, že tu sa majú zdržovať v týchto priestoroch.
Tak ďakujeme vám za interview. Ďakujem. Rado sa stalo. Takže Ďakujeme. prajem vám veľa šťastia a veľa ešte holubov. Ďakujem, dovidenia, majte. Dovidenia.